Oh my god. Ja si to chcem ešte otvoriť na telefón. No. Natáčanie zákulisia Zurovej dcerky. Ako natáčať recenziu na tento nárok. Je to veľmi, veľmi, veľmi napínavé. To je jedno, drž. Pozrite šikané chlapov, aby vyhoveli jej požiadavkám. Ja ho rád veľmi. Bezložite. Sedeme v Uberi. Jasné, kam to bude? No, nadiktuj mu adresu, pomeň. To sa nediktuje, to sa cez mobil. No teraz už je všetko cez mobil. No tak mi to pošli na Messenger. Akurát som bol napudrovaný Nikinými týmito make-upom. Už som celý krásny a nelaskem sa. Markus tiež. Markus, ste mali zapudrovať to znamenko pod okom. To vegánske. Show me what you got. See? It's there. Make-upiska. Ty aký máš rúž, ty kokso? Úplne. Ty aj vymáš červený. Ja som chcel uši takto narúžovať dookola. Podľa mňa, že by sa hodili na... Nos, taký červený nos. Aby si bol, máš modré oči. Aha. A onaké máš to tričko a to sa by bola toho taká kontrastná. Alebo oranžové uši. Akože aj tá rúžová by tam išla, podľa mňa. Mhm. Ale to by si musela potom ponožky rúžové. Keby si mali rúžové uši. Viac tam. Nemáme na to nejakú tácku? Zoberieme krabicu. Tú škatuľu, no. A gift for your special. So take off the top. Take a look inside. Is my dick in a box? It's in a box. No, Markus to už nesie. Markus, zatrás. Pozrite tu sústredenie na tváre. Trošku budú vyššie. Can't be more serious. Red lips. Red hair, fire in the heart. Fart in the heart? Please, no fart. Nad čím sa títo dvaja ľudia tak divia? Chcete vidieť? Chcete naozaj vidieť? Čo tak usilovne fotia a dokumentujú? Najviac na svete. Fľašky, tekuté kalórie, cukor, jed. Po tomto natáčaní všetci pôjdeme na prednú horu na odvykačku, pretože som počul, že cukor je taký návykový aj heroin. Takže myslím, že nás čaká pobyt minimálne mesiac. Pane vodiči, kolik jedeme? 50! 50. Práve sa tu diali veľmi nemilé rozhodnutia. Dokonca sa koketovalo s myšlienkou, že by Surová cerka šoferovala. Čo mi spôsobilo vysoký krvný tlak a tep. Nie, to bola tá kola. A nebolo to kofeínom v tých kolách. To bolo niečo o to horšie, to bol starý život. Mám vodičák, toto je bezpečné, mám vodičák. Dobre, mám naštartované, stlačam spojku, zaradím jednotku, stlačam plyn a... To je vysoký záber. Je vysoko, no. Však nie to, však budeme mať nohu vo vzduchu. No, mám záber. A je to tu, a je to tu! Dvojka. Áno. Ideme. Zatiaľ som celý. Nič nie rozbité. Okrem cesty, cesta tu je rozbitá. Môžem dať trojku? Nie. Okej. Okay. Teraz... OK, dobre. Aký si mala pocit zo šoferovania? V pohode, je to dobré. Zvrátilo sa mi to, čo som mala na autoškole, že sa to dá zvládnuť. Aj sa mi už potom lepšie zaraďovalo ako po prvýkrát, a som neostrá. Je to dobré. Budem šoférka. Bolo to príjemné. Ešte by to chcelo trénovať. Určite som áno. Som za. Mohla by si ísť aj do Eurovej. Akože... Ja som tako na to kvalifikovaná. No vidíš. Je tam veľa križovatiek, je tam veľa aut. Moje obavy sa naplnili a ideme ešte dlhšie. Ale tam budeme musieť... S Nikou za volantom. Nie, že by som neveril. Tu doľava. No ale rýchlo. A stoj na tátu čiaru, musíš zahastať. Prvá jazda po 5 rokoch v Bratislave, cez most, hej.
Pôjdeš teraz tam do tej cesty, ako je tá modrá značka s tou šipkou? Áno, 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 viem. Keď bude... Prvé sa nachádzame na nábreží, čakáme na zelenú, ktorá nás pustí na do odbočovacieho prvu do... Brzda? Brzda? Máme prednosť autám. Jednotku. Za tým červeným môžeme... Čo? Nič, daj si jednotku. Nemôžem. Prečo? Spojku. Spojku. A poď. Počkaj. Ty kokos. Som tak zvláštne tej rýchlosti tam háčeš, takým zvláštnym štýlom. Hej, môžeš jemnejšie. Štvoračku? Či? Môžeš si dať štvorky. Trošku pridaj. Prečo sme? Pridáva sa až od polovičky. V tejto rýchlosti to nerobí až taký problém. A ideme za autom, do toho... Za tým bielým? Áno, áno. Nie, to bude všetko. Tak, hotovosti. Mi sa páči. Môže správa. Akurát sme donakupovali v A-parku Nikine mydielko. A chystáme sa na šavko, kde si ideme dať do papule donaty. Tie sladučké donaty. Doprava, poď na centrum. Ja, genau. Ja, das ist richtig. Autobahn. Tak a hneď potom, ako si dáme sladký dezert v podobe donatov, z akej reštiky? Z La Donateria. Z La Donateria, tak sa pôjdeme zastaviť na benefičnej grilovačke vegánskych hotov, ktorá sa dneska koná takisto ako aj minule vo Fuge. Kde ochutnáme cviklový, burger, ktorý je už etalón medzi cviklovými burgermi. Či to je akože z okienka? Môže si z okienka, alebo chceš ísť, no? Máte. Dobrý. Ahoj. Ahoj Bože. Ahoj. Čaute. Áno, máme vegánske, malinový a kokosový. Áno. Tak si poprosíme, koľko chcete? Chalani. Ovej Bože, ja neverím. Aj tak to je to pekné. Čo je? It's very beautiful. It's very pravda. Like it. Slečná modelka sa fotí pri donutoch. Potom si ich stlesne. Nebudú joby. Nebudú joby. A pozri, prišiel nejaký strávnik. Tež donát? Tie donáty sú hodne síté. Naozaj hodne, hodne síté. Prišiel náš šaká burger. Cviklovo zemiakový od vegánskeho domu. Uvidíme, ako to všetko do seba natlačíme. Markus už je v hyperglykemickom šoku. Dávali sme mu resuscitáciu. Nika mu dala dýchanie z úst do úst. Ja som masíroval jeho hruď. Prebral sa. Žiješ? Akože nebolo to easy, ale rozdýchávam to. Ten burger už neviem, či rozdýcham. Aká bola resuscitácia? Bolo to náročné, akože Markus je v ohrození života. Toto je proste zabijak. Ale tasty zabijak. Čaute! Hey, you gangsta. You gangsta with the tattoos. Tattoos. Hey, you gangsta with the face tattoo. What's up? Teraz není vidieť jeho face tattoo. Where are you going? Bro? I'm going to this whole Fuga. Oh. You are going to Fuga? Yes. Fuga? Pozrite, tu ne. Naše obľúbené temné miesto, kde sa stretávajú vegáni. Hail Satan! Ako? Jack, ty to spravíš šťastný. Na parádu, na parádu. One hour later. Hodiny 4 a on 2 hodiny a pol odešiel, ale tam... Hours later. Later that same evening. A few moments later. Držíme, držíme.
hamburger je zjedené. Plné brucho, kofeínu, koli, burgerov, donátov, šišiek, cukru, oleja. Absolutná bad combination, ale za to môžu henty dvaja. Tí ma naviedli sa zle stravovať, nekvalitne, nezdravo. Ale tak raz za čas to hádam, prežijem. Markus Nikolotov akurát idú k autu, idem za nimi. Plný som, jemne zle mi je, alebo jemne, nemoc. Lebo to ako koli a donátov a burgerov som ešte nemal v jeden deň. Každopádne, tento deň je neobyčajný. Tento deň je špeciálny. Pretože zajtra idem na závod, na triatlon. Takže uvidíme, dúfam, že sa mi všetko toto uloží ako glykogen a zajtra podám ako taký nejaký normálny výkon. Takže zajtra, čau.